Vítam v novej časti podcastu o nenásilnej komunikácii s deťmi, komunikácia srdcom. V tejto časti podcastu preberieme tému klamania u detí. Prečo vôbec deti klamú a ako na to reagovať? Pokiaľ je to téma, ktorá je u teba aktuálna, alebo ktorá možno u teba začne byť aktuálna po nejakom čase, tak poďme na to. Ahoj, ešte raz ťa vítam v tejto časti podcastu, ktorú som venovala klamaniu. Skôr ako začnem hovoriť o klamaní a o tom, ako môžeme na ne reagovať, by som ťa chcela pozvať na webinár, ktorý som sa tento týždeň veľmi spontánne rozhodla vytvoriť a jedná sa o webinár zadarmo, Kľúč k detskej sebatuveri. Ono totiž stále znovu a znovu ma zastihujú veľmi podobné otázky, ktoré sa týkajú detskej sebatuvery ako môžem podporiť moje dieťa, aby malo takúto silnú, stabilnú sebahodnotu. Tieto otázky kladú nielen rodičia, ktorých deti napríklad často majú strach, alebo si netrúfajú, alebo sú utiahnuté a boja sa ozvať a postaviť sa za svoje názory, svoje potreby, svoje pocity, ale tieto otázky dokonca kladú aj rodičia, ktoré majú deti na prvý pohľad veľmi sebavedomé a ktoré správne rozoznajú, že vlastne ten vonkajšie sebavedomie práve ukazujú deti na to, aby skryli tú nízku seba dôveru a sebahodnotu, ktorú majú. To znamená, že tento webinár som sa rozhodla vytvoriť práve vďaka tomu, že ma zastili na túto tému viacej otázok. A ja by som chcela, aby si aj ty vedel alebo vedela, že vďaka vhodnej komunikácii v každodennej komunikácii to môžeš podporiť veľmi výrazne seba túveru tvojho dieťaťa. Pokiaľ je to teda téma, ktorá ťa zaujíma, tak 29. novembra o 11. budem naživo tento webinár viesť. A dám ti prihlásenie na tento webinár do popisku tejto epizódy. Ako som spomínala, táto myšlienka je veľmi nová. Ja som vlastne na neho pozvala zatiaľ len veľmi úzky okruh ľudí z mojej komunity a teším sa, že už teraz sú pri viacerí prihlásení. To znamená, pre mňa je to znak, táto téma ťa zaujíma, chceš ju nevedieť viac. Ja ti veľmi rada poviem, ako vďaka vhodnej komunikácii môžeš aj ty podporiť seba dôveru tvojho dieťaťa. Klikni na odkaz v popise tejto epizódy. A teraz už poďme na tému tohoto podcastu a to, prečo deti klamu a ako vlastne na to môžeme reagovať. Tému tejto časti podcastu som vybrala tiež vlastne na základe otázok publika. A to práve preto, že mi v živom vysielaní v skupine komunikácia srdcom položila jedna mama otázku nedávno. Ako to mám riešiť? Ako mám vlastne reagovať? Keď moja dcera klame, pokiaľ si toto živé vysielanie nevidela, tak je to živé vysielanie, ktoré nájdeš vo Facebookovej skupine Komunikácia s srdcom. A ja som všetky tieto živé vysielania zoradila v sekcii sprievodcovia a ja vlastne každú stredu odpovedám na takéto otázky publika. Vždy stredu naživo o 11. Takže pokiaľ máš tiež nejakú otázku, môžeš mi ju prísť tam položiť. A ja som tam vlastne v tejto časti, v tomto živom vysielaní odpovedala na túto otázku, avšak ja som sa rozhodla túto tému ešte trochu podrobnejšie spracovať aj v rámci tohoto podcastu, pretože si myslím, že túto tému riešia viacerí z vás a možno to bude aj pre teba skôr či neskôr relevantná téma. Takže poďme sa na tému klamania u detí pozrieť z blízka. V akých najčastejších situáciách vlastne deti klamú? Ja som na svojich sociálnych sieťach, na Instagrame a Facebooku urobila takú krátku anketu, aby som zistila, v čom klamu deti tých rodičov, ktoré práve sa združujú okolo tohoto pro projektu komunikácia srdcom. A to, čo som porozumela, je, že najčastejšie deti klamu o umytí rúk. O tom, že si umyli ruky napriek tomu, že si ich skutočnosti neumyli. Potom často klamu vtedy, keď sa, niekto, keď sa niečo stane, napríklad keď už sú dva súrodenci, ktorí sa hádajú alebo bijú, tak je potom vlastne hádka o to, kto to urobil, kto začal, kto kopol, kto udrel. Zrazu je to o tom, že to vlastne nikto nezačal a nikto nikoho nekopol. Ďalší dôvod bol takéto klamanie ohľadne fantázie, že nám deti s tako veľkou radosťou hovoria o zázračných bytostiach, ktoré sa dostali do ich izby a niečo urobili. Takže to fantázijné klamanie. A potom ešte často sa stáva, že deti klamú práve pri odchode do škôlky alebo do školy o tom, že ich napríklad boli brúško, že sú choré, s tým, že dúfajú, že ostanú doma. A ako sa cítime my práve v tom momente? Čo cítime, čo potrebujeme? Keď naše dieťa príde za nami a veľmi očividne nám povie nejaké klamstvo. Takže keď naše dieťa príde a povie, že si umilo ruky, napriek tomu, že my vidíme, že mu z nich opadáva blato, tak je možné, že si tiež sklamaný alebo sklamaná, pretože si praješ úprimnosť a spolahlivosť a vzájomný rešpekt. Je možné, že tiež cítiš strach a neistotu, pretože sa bojíš, že sa niečo deje, Klamanie máme zaradené v takej tej morálnej kolónke, nesprávne, zlé, nemorálne. A my sa vlastne bojíme o budúcnosť našich detí, že keď teraz vlastne jasne nezareagujeme, keď to teraz neutneme a jasne dáme, nedáme najavo, že takto teda nie, takže naše deti budú klamať aj v budúcnosti, že sa z nich stanú takí tí chronickí klamári. Tiež veľmi chceme, aby naše deti vyrástli s podobnými hodnotami, ako máme my. A je možné, že tie hodnoty, ktoré máš, sú tiež úprimnosť, autenticita, rešpekt, dôvera, zodpovednosť. A tiež vlastne sa chceme spoľahnúť na to, že to, čo naše deti povedia, je skutočne pravda. A deti skutočne začínajú s klamaním, s takými tými prvými veľmi nepodarenými pokusmi o klamanie v približne v tých 18 mesiacoch. Nie je to náhoda, že práve začínajú v tom čase, keď sa u nich prejavuje prvá fáza autonómie. Je to vlastne tá fáza, ktorú my rodičia niekedy máme tendenciu nazývať ako fáza trucu, vzdoru. Ale v skutočnosti je to obdobie autonómie. Naše dieťa rastie a postupne si začína uvedomovať, že nie je tá istá osoba ako mama alebo ocko a že to čo vie ono, neznamená, že to vie aj mamka, aj ocko. Toto obdobie je aj veľmi dôležité, pretože slúži k podstupnému osamostatňovaniu sa nášho dieťaťa, slúži k vývoju ich osobnosti, také, aké sú a nie také, ako sú mama alebo otec. To znamená, že naše dieťa, približne v 18 mesiacoch, zistí, že je oddelená osobnosť a začne experimentovať práve s klamaním. A to je vlastne jeden z dôvodov, prečo deti začínajú klamať. Je to teda taká potreba experimentu, ktorú si naplnia. Potreba zažiť niečo nové. Zisti to mamka. A skutočne to v troch ro rokoch veľmi ľahko dokážeme prehliadnúť. o tých menších detí tie ešte veľmi dobré klamary nie sú. To znamená, že je absolútne na prvý pohľad jasné, že naše deti klamú. A niekedy je až smiešné, aké do očibijúce klamstva nám deti v tom často ho hovoria. To znamená, že to klamanie tohoto druhu nie je vedomé, nie je strategické, ale je to, je to takéto malé prikľašovanie pravdy s tou myšlienkou, že chcú zistiť, čo sa stane. Ten ďalší dôvod, prečo deti klamujú, je ten, že majú veľmi bujnú fantáziu, ja už na začiatku spomenula, že to je jeden z najčastejších dôvodov, prečo deti klamú. Hovoria vlastne vedci o fantazijných bytostiach, o tom, čo bábika im povedala, že majú urobiť. Že to nie, neurobila ona, keď napríklad niečo vyvedú, povedia, to urobila bábika, alebo to urobil nejaký vymyslený tvor. Niektoré deti majú v tom čase aj nejakých imaginárnych kamarátov. Ten tretí dôvod, prečo naše deti klamú je okrem teda toho, že si to chcú vyskúšať, alebo že majú veľmi bujnú fantáziu, ktorú nedokážu rozlíšiť od reality, je ten, že si niečo veľmi silno, pr silno prajú. Napríklad, keď tvoja dcéra príde s nejakým náramkom, ktorý vieš veľmi jasne, že nepatrí jej, ktoré vieš, že možno dokonca pred nejakou dobou si videla na jej kamarátke a ona tvrdí, že ho našla na chodníku, tak je to najväčšou pravdepodobnosťou preto, že si veľmi praje, aby bol skutočne jej. Tak isto, asi naše deti niekedy veľmi prajú, aby tie zuby už boli ubité večer, aby už nemuseli ísť do kúpeľne a umývať si ich. To znamená, že často povedia, hej, hej, už som si umol zuby. Ale nie je to preto, že by nás chceli oklamať, ale jednoducho je to ich zbožné prianie. Chcú, aby to už tá nepríjemná záležitosť so zubami bola za nimi. A tieto tri dôvody, prečo deti chlamú, to, že si to chcú vyskúšať, že majú bujnú fantáziu a že si niečo z... Veľmi zbožne prajú, to sú tie najčastejšie dôvody, ktoré majú menšie deti k tomu, že klamu. A ja ťa chcem pozvať, aby si aj ty sa pozrel na tieto dôvody s ľahkosťou a s nadhľadom. Z môjho pohľadu, skutočne tieto tri dôvody ani len nepatria do kategórie klamstiev. Z môjho pohľadu, to nie je niečo, čo naše deti robia strategicky s tým, aby nás oklamali ale jednoducho patria k absolútne prirodzenému vývojovému štádiu. Miesto teda morálnych prednášok o tom, čo je klamanie že klamať sa nesmie, buď svojmu dieťaču vodcom. Ukáž svojmu dieťaču, že ty vieš, ako to skutočne je, bez toho, aby si ho musela obviňovať alebo zahambovať za to, čo práve povedalo. A ukáž mu jednoducho, ako má z tohto klamstva výjsť von s tým, že si zachová integritu. Takže keď tvoje dieťa sedí pri stole a povie, že už zjedlo 5 paradajok a ty vidíš, že všetky paradajky sú nedotknuté, tak to vnímaj ako súčasť jeho experimentu. Alebo to vníma ako súčasť jeho silného priania. A keď tvoje dieťa povie, že, že bábika sa so hodila ten pohár a nie ono, tak to vnímaj ako, ako veľmi silnú túžbu a veľmi silnú fantáziu. Takže miesto tých morálnych prednášok povedz, ja viem, ty si veľmi praješ, aby tie ruky už boli umité. A ja vidím, že si ich teraz neumil alebo neumýla. Poď, ja ti pomôžem. Môžeš tiež povedať, že ja viem, ty si tak veľmi praješ, aby ten náramok bol tvoj. Tak veľmi sa ti páči, je to tak? Poď, zavoláme tvoje kamarátke a vrátime jeho. Vysť toho, aby si začala tvoje dieťa presviečať, že žiadne rozprávkové bytosti nie sú a že si to všetko len vymýšľa a klame, skús svojmu dieťaču povedať, takže tento pohár rozbila skutočne bábika? Uch, tak poď, ideme to po nej teda spolu upratať. Zober tieto, tieto druhy klamstva s ľahkosťou. Nerob z toho vedu a ver tomu, že tvoje dieťa sa nestane chronickým klamárom len preto, že ty z toho neurobiš vedu. Inými slovami, uvoľni sa do týchto druhov klamstiev. A ver, že to, že, že to patrí len do ich sveta fantázie, do sveta experimentov a do ich veľmi zbožného priania. To, čo sa však bohužiaľ v realite stáva, je, že vlastne deti práve v tomto veku sa naučia, čo je klamstvo na základe našej veľmi silnej reakcie, na základe nášho odsudzovania, obviňovania, zahambovania našich detí, že toto robia. A naučia sa, že za klamstvá sú odsudzované že sa to nerobí, že sa to nesmie, že ich čaká za to veľmi nepríjemný následok. A to je práve dôvod, prečo naše deti postupne začnú klamať o klamaní. Začnú klamať o tom, že neklamú. Teda moje odporúčanie pre teba je, aby si si bolo vedomá alebo bol vedomý dôsledkov, ktoré tvoja silná odsudzujúca reakcia alebo obvinujúca reakcia na tento druh klamstva má na budúcnosť. Pozrime sa teraz na staršie deti. Keď hovorím o starších deťoch, mám na mysli predškolákov, školákov a vyššie. A ten dôvod, prečo starší deti začínajú klamať, je ten, že si jednoducho chcú naplniť svoju potrebu ľahkosti. Naše dieťa, keď príde zo školy škôlky, sa jednoducho jediné po čom túžie, ísť sa hrať so svojimi obľúbenými hračkami. A nechce sa mu umývať ruky. Najľahší spôsob, ktorý vidí na dosiahnutie svojho cieľa, je zaklamať. Hej, hej, umil som si už ruky, alebo hej, hej, umila som si svoje ruky. Ten ďalší dôvod, prečo deti, starší deti klamú, je, že sa naučia preberať zodpovednosť za pocity svojich rodičov. Jednoducho boja sa, že keď mamka zistí pravdu, tak bude smutná, že bude sklamaná, že bude nahnevaná kvôli tomu, čo sa, čo sa stalo. A chcú mamku alebo ocka, ochrániť pred týmito nepríjemnými pocitmi. To je práve dôvod, prečo naše deti nepovedia, že dostali práve zlú známku z písomky. Aj vtedy, keď ich za to napríklad nečaká trest, je to jednoducho strach zo sklamania svojich rodičov. Je to vlastne dôsledok toho, že sa nauč že naučíme naše deti, že sú zodpovedné za naše pocity. Zároveň sa to vúčia vtedy, keď sa cítime my byť zodpovední za ich pocity. A ten posledný dôvod, ktorý som identifikovala, prečo naše deti zvyknú klamať, je zo strachu. Naše deti veľmi často, a je to podľa mňa ten najčastejší dôvod, prečo deti v staršom veku klamu, je ten, že nemajú dôveru, že ich za pravdu nečaká nepríjemný následok či trest. Inými slovami, sa naše deti klamstvom snažia naplniť potrebu bezpečia je to spôsob seba ochrany. Je to ochranný mechanizmus. A možno sa sama pýtaš, alebo sám pýtaš, že pred čím sa, sa chránia. A tá odpoveď je, že sa chránia pred nepríjemnými dôsledkami, ktoré vychádzajú z toho, že by povedali pravdu. Je možné, že by u teba doma čakalo kritizovanie, moralizovanie, moralistická prednáška o tom, že sa to nerobí. Možno by ich čakal trest, Nenásilná komunikácia vychádza z princípu, že každý z nás robí najlepšie, čo dokáže na to, aby si naplnil svoje potreby. Miesto toho, aby sme sa teda pozerali krivo na naše deti za to, čo urobili, miesto toho, aby sme sa ich odsudzovali, môžeme klamanie v tomto momente vidieť ako to najlepšie, čo naše dieťa k dispozícii má, ako stratégiu na to, aby sa ochránilo. Otázka preto nie je, ktorú máme položiť nášmu dieťaču, ako to len mohlo urobiť, ale otázku, ktorú si môžeme položiť je, ako som ja svojim správaním prispel alebo prispela k tomu, že sa predo mnou moje dieťa musí chrániť. Že nemá dôveru, že ho po tom, čo povie pravdu, nečaká nepríjemný následok. Či dôveru v to, že to kažem sám alebo sama vynaložiť s pravdou. Tá ďalšia otázka, ktorú si môžeš položiť, práve keď tvoje dieťa klamalo a ty si na to prišiel alebo prišla je, ako pristupuješ k tomu, keď niekto u vás doma urobí chybu? Veľmi často je to totiž práve ten dôvod, prečo sa deti chránia. Sú zvyknuté, že sú za chyby odsudzované, potrestané. Naše dieťa totiž začína klamať práve na základe skúseností, ktoré malo s nami Počas svojho života. To znamená, že s najväčšou pravdepodobnosťou to nie je prvýkrát, čo naše dieťa napríklad domov prinesie nejakú zlú známku a vie už teda alebo tuší, že ho čakajú nejaké nepríjemné dôsledky. To znamená, tá, otázka, tá ďalšia otázka, ktorú si sám môžeš položiť, ako je u vás nastavená doma kultúra chýb? Je v poriadku robiť chyby a následne ich opravovať? alebo je to pre vás absolútne no go a za, každé, za každú chybu je tvoje dieťa zahambené alebo potrestané. Je to teda ďalšia otázka na zamyslenie. V poriadku, ale nereagovať tiež nie je riešenie. My chceme dať nášmu dieťaťu spätnú väzbu, že to klamstvo s nami niečo robí a chceme mu dať vedieť, že si to tiež nie prajeme. Tak ako to máme urobiť? Predtým, ako sa rozhodneš sa so svojim dieťaťom porozprávať, ti odprúčam Pracovať na svojom postoji. Ako vždy začíname od seba. A preto, pokiaľ si ešte veľmi emocionálne do tohto prípadu zaangažovaný alebo zaangažovaná, nie je to čas, ktorý ti doporúčujem, v ktorom ti doporučujem viesť rozhovor. Pokiaľ si práve extrémne nahnevaný alebo nahnevaná, pretože sa dozvedel, dozvedel že tvoje dieťa kradlo v obchode a ešte pri tom hovorí, že to neurobilo, tak ti doporučujem dať si pauzu, venovať si veľké množstvo seba empatie, vyhľadať niekoho, kto ti dokáže venovať čistú empatiu. Len vďaka tomu dokážeš prísť na to, ktoré tvoje potreby práve nie sú naplnené a až keď budeš vnímať jasnosť v tejto situácii, až vtedy ti doporučujem vyhľadať tvoje dieťa. Ten postoj, ktorý, ktorý ti doporučujem mať počas toho, ako budeš tento rozhovor viesť, teda nie je o tom, aby si svojmu dieťaču držal alebo držal prednášku o tom, že sa to nesmie. Ale ten postoj, ktorý ti doporúčujem mať, je o tom, že chceš porozumieť. Chceš vypočuť svoje dieťa. Chceš vedieť, čo sa v skutočnosti stalo a čo viedlo ju alebo ju viedlo k tomu, že jednalo tak, ako jednalo. Ten postoj je veľmi, veľmi rozhodujúci, pretože od postoja závisí to, či sa naše dieťa nám otvorí alebo ešte viac uzavrie chci jednoducho vedieť, o čo sa jednalo. Bol to len experiment? Bola to len uh, skúška, či prídu rodičia alebo učitelia na to, že niečo zmizlo zo školy? Bol za tým strach? Strach možno z niekoho iného? Skús zistiť, čo stálo, aký dôvod stál na pozadí a venuj svojmu uh, dieťaču empatiu až keď táto časť bude splnená, až keď ty skutočne na bytostnej úrovni porozumieš, čo sa stalo, až vtedy sa môžeš dostať na druhú časť a to je, že autenticky vyjadríš, ako ti je. V tejto časti chcem ešte spomenúť dve super dôležité veci. Tá prvá je tá, že bez toho, aby si sám sebe venoval alebo venovala empatiu, takzvanú sebaempatiu, nebudeš schopná alebo schopný venovať empatiu svojmu dieťaťu. Tá práca na sebe, teda ešte pred rozhovorom, je absolútne kľúčová. A to druhé upozornenie, ktoré pre teba mám, je to, že my si často myslíme, že keď rozumieme, znamená to, že aj súhlasíme. A tak to nie je. My môžeme absolútne porozumieť tomu, prečo naše dieťa jednalo tak, ako jednalo, a zároveň nemusíme súhlasiť porozumieť sa nerovná súhlasiť. A keď to vidíš z tohoto uhla, tak možno aj tebe padne to porozumenie o niečo ľahšie. Druhá časť rozhovoru je teda o tom, že povieme úprimne a autenticky my, nášmu dieťaču, to, čo nám leží na srdci. Doporučujem ti predtým sa svojho dieťaťa spýtať, či to chce počuť. Ja teda zvyknem položiť otázku, môžem ti povedať, ako mi je, keď teraz som počula, čo sa v skutočnosti stalo. To je práve ten moment, kedy mu môžeš povedať to všetko, čo som spomínala na začiatku tejto časti podcastu. Ako sa cítiš a čo potrebuješ. Že si sklamaná, bezmocná alebo sklamaný a bezmocný. Pretože je pre teba je veľmi dôležitá úprimnosť, spolahlivosť a dôvera. Pretože s najväčšou pravdepodobnosťou je tu práve dôvera to, o čo tu ide. Porozprávajte sa o dôvere a vysvetli svojmu dieťaťu to, čo pre teba znamená dôvera. Dôvera v to, že sa môžete spoľahnúť jeden na druhého, že keď si poviete pravdu, tak to ten druhý dokáže zniesť. A teraz to schválne hovorím, pretože ako si možno tiež správne identifikoval alebo identifikovala, práve dôvera bol ten dôvod, prečo tvoje dieťa klámalo. Dôvera v to, že ho nečakajú nejaké negatívne následky a dôvera v to, že to klamstvo znesieš. To znamená, že tu nie je nie len o dôveru teba v tvoje dieťa, ale o vašu vzájomnú dôveru, pretože očividne ani tvoje dieťa nemalo dôveru v teba. Porozprávajte sa o dôvere. Zisti, čo znamená dôvera pre neho. Vysvetli mu, čo znamená dôvera pre teba. A vnímaj tento rozhovor ako cestu jeden k druhému, miesto toho, aby si vnímal alebo vnímala tento rozhovor ako lekciu, ktorú sa musí tvoja dieťa práve teraz naučiť. A ten posledný krok, do ktorého ťa chcem pozvať, Práve potom, čo si venuješ veľké množstvo seba empatie, potom, čo vypočuješ svoje dieťa a porozumieš, čo sa v skutočnosti stalo, potom, čo mu venuješ empatiu, potom, čo mu povieš, ako ti je a ako to vnímaš ty, potom, čo sa porozprávate o dôvere, je to, že sa vrátiš do dôvery ty. A ako sa si možno všimla, alebo všimla, tak napriek tomu, že sa bavíme o časti podcastu, ktorá je o klamaní, tak celý čas tu hovorím o dôvere, pretože presne o to tu ide. Ten posledný krok je teda dôvera v to, že keď teraz nezareaguješ ostro, že keď teraz svojmu dieťaču nedáš rázny trest alebo dvojhodinovú prednášku, že tento rozhovor, ktorý ste spolu práve viedli, bude stačiť k tomu, aby tvoje dieťa neklamalo v budúcnosti. Že nemusí pocítiť nepríjemné následky toho, svojho konania v podobe trestu. Samozrejme, následky v podobe prebraťa zodpovednosti a znovu napravenia svojich chyby sú v poriadku. Ale že nemusí žiadne tresty aplikované zvonku, nemusia prísť k tomu, aby na základe tohto rozhovoru tvoje dieťa pochopilo, čo je klamanie, aký to má vplyv na ľudí okolo neho a že sa samo veľmi prirodzene a úprimne rozhodne to viac nerobiť. Tvoje dieťa totiž v takýchto momentoch nepotrebuje trest, nepotrebuje odsudzovanie, obviňovanie ani zahambovanie. Potrebujú tvoje vedenie, potrebujú tvoj príklad, aby si mu ukázal alebo ukázala to, že ľudia robia chyby, že je to v poriadku a že u teba doma sú príjmané tvoje deti presne také, aké sú. Že mama a otec, že sú tam pre svoje dieťa bez ohľadu na to, čo, čo sa deje dobrom aj zlom a nie sú tam na to, aby svoje dieťa odsudzovali, ale na to, aby ho viedli. Naše deti môžu za nami prísť so všetkým, čo urobili. A práve tvojou reakciou na tvoj, klamstvo tvojho dieťaťa práve dávaš základ dôvery tvojho dieťaťa v to, keď sa niečo stane v budúcnosti, že budeš tá osoba, ktorú vyhľadá, alebo budeš tá osoba, pred ktorou sa to veľmi krkolomne bude snažiť skryť. Ukáž svojmu dieťaťu, že aj za jeho správaním stála skutočne dôvera. A aj pre tvoje dieťa je dôležité, aby ste u vás doma pristupovali k sebe s dôverou. Že sa chcete jeden na druhého spoľahnúť. A že tiež ty chceš, aby sa oni mohli spoľahnúť na teba. Miesto toho, aby si teda svojmu dieťaču vytkol alebo vytkla, povedala, že už mu nikdy nedôverovať nebudeš, zakončí tento rozhovor s tým, že napriek tomu, čo sa stalo, ty svojmu dieťaču dôverovať chceš chceš sa vedieť na ňo spoľahnúť a že to tak budeš robiť napriek tomu, čo sa stalo. A že je možné, že keby sa to náhodou, keby sa táto situácia skutočne začala opakovať častejšie, tak je možné, že tento svoj prístup prehodnotíš, ale teraz, tento prvýkrát skutočne nechceš robiť žiadne závery. To správu, ktorú svojmu dieťaču takouto reakciou posielaš, je tá, že tvoje deti príjimaš bezpodmienečne, že si tam pre nich to neznamená, že musíš všetko akceptovať, čo robia. Ale neodsudzuješ ich za to. Je úplne v poriadku, že to, čo sa stalo, nepovažuješ za úplne ideálne. Ale si tam pre svoje dieťa napriek tomu aj naďalej. To znamená miesto obviňovania, odsudzovania a trestania. Skús zistiť, aké potreby viedli tvoje dieťa k tomu, aby klamalo, a skús pomôcť tvojmu dieťaču naplniť si tieto potreby na budúce iným spôsobom. Niekedy je totiž klamanie to najlepšie, čo ľudia robia v tých momentoch, keď sa inak nevedia postarať o svoje potreby. Preto ukáž svojmu dieťaču, že to nie je o tom hľadať vinníka, ale riešiť problém. Tak a ja dúfam, že ti táto časť podcastu vniesla trošku viac jasnosti v to, ako by si mohol alebo mohla najbližšie reagovať v prípade, keď tvoje dieťa bude klamať. A v prípade, že je to klamstvo, ktoré patrí do tých prvých troch kategórií malých detí, to, čo ti odporúčam, je to, aby si prebral vedenie, aby si ukázal svojho dieťaťu, kaťazá vedie cesta. Miesto toho, aby si toto, toto správanie interpretoval ako klamstvo, aby si skôr v tom videl alebo videla pokus o experiment, alebo veľmi silnú fantáziu, alebo veľmi zbožné prianie. A v prípade, že tvoje dieťa práve hovorí, že, že ho boli brúško, aj keď vidíš, že je úplne v poriadku a 5 minút predtým sa ešte veselo hralo, tak to vec, že tá nenaplnená potreba, ktorá za týmto je, je blízko s tebou. Že si veľmi praje ostať doma s mamkou, s ockom, Celý deť sa hrať a čítať knihu. A to nemusí úplne jasne hneď znamenať, že tvoje dieťa nechce ísť do škôlky, ale znamená to, že chce byť viac s tebou. Takže miesto toho obviňovať svoje dieťa o tom, že klame, skús pomenovať potreby svojho dieťaťa. Povedz, počujem ty tak, veľmi chceš zostať doma, pretože by si chcel so mnou alebo chcela sa so mnou hrať alebo čítať, je to tak? Prečítame si tú knihu, len čo sa vrátiš. Poď pomôžem ti obuci topánky. A miesto toho, aby si sa dostal alebo dostala do konverzácie o tom, kto koho kopol, kto čo rozbil alebo kto začal. Skús prestať hľadať vinníka, ale začni riešiť problém. Ten problém môže byť v tom momente boľavá hlava, rozbitá váza alebo možno to, s čím sa tvoje deti budú teraz hrať. Pomôž im riešiť svoje konflikty konštruktívne a nie tak, že budeš ten konflikt ešte živiť tým, že budeš hľadať vinníka. Pomôž svojim deťom sa postarať o ich potreby a oni sa ti odvďačia dôverou, to dôverou, ktorá je na pozadí celej tejto časti podcastu. Tak ja dúfam, že ti táto časť podcastu pomohla nájsť si svoju vlastnú cestu a reakciu na to, keď sa dozvie, že tvoje dieťa klame. Pretože aj keď to možno ešte tak nestalo, je len otázka času, kedy sa tak stane. Ja dúfam, že teda máš v tejto téme trochu viac jasnosti a chcem ti pripomenúť, aby si sa prihlásil alebo prihlásila na webinár kľúč v detskej seba ktorý nájdeš v tejto časti. je teda detská seba dôvera, seba sebatúver, hodnota, téma, ktorú, ktorú sa zaujímaš, veľmi rada sa v tomto webináre zadarmo uvidím. V budúci týždeň a v rámci tohto podcastu čaká rozhovor s autorkou projektu Baby Balance tento rozhovor bude pre teba relevantný práve vtedy, keď sú tvoje deti ešte menšie, pretože sa budeme baviť o manipulácii s babkami, psychomotorickom vývine tvojho dieťaťa, ale samozrejme aj o komunikácii. Mojím hostom bude Saška Ragas a ja sa už znovu na teba teším. O dva týždne. Tvoja Dagmar.